myslel, že to bolo akože... Tak mu ide 5 furt, týho. Hej? Však SB Shopu skrachoval aj oné v Maxe, aj v Lauku. Keď tam majú veci, ale proste tak dosť tam kúpi nohavice za 150 €. Jebe ti. Jebe, však ty si radšej kúpim niekde si kokos. Sekáči za 5 €. Že mi je ľúto dať v tom vyjebanom New Yorkeri 50 € za nohavice, ty kokos. Jebe. Probali do Teska na 3,30. Koľko som nabol do Teska s Danom, také nohavice jak lúsk, som skoro odpadol za 3 €, alebo takého, za 8. Za 3, za 5. To je jasné. Brutálne úplne. Akože niekedy tam vyčíja. Brakajú sekáči a donesem mi independent, baráke značky za 3 €. Vezmu to sem, zajdu to farbu a vyhodím. Si zober, že za 1 kilo pár, ty kaci. Jebe ti levický, bárčov. Preto je tam independence, ty to si vyšité do píče. Nie, lebo tam platí nájme, to kotí a ty zarobíš ešte na to. Jaký zapomínať, ne? Ježiš, určite bez vyrastia a budem mať vysmové krajky. No.